Venovanie od syna Miroslava Cureju pre nebohú mamku Zdenku. Pre moju maminku do nebička k dnešným, ale už žiaľ nedožitým 51 rokom. Veľmi nám chýbaš, taká mladá si nás opustila. Stále na teba spomíname a navždy ostaneš v našich srdciach. Nikdy na teba nezabudneme, odpočívaj v pokoji, naša milovaná, od tvojho syna Miroslava. Celú noc som ja nemohol spať. Ako by sa malo niečo stáť. Ráno stane mamka zomrela. O týždeň by mi svadbu chystala. Mamička Mamička.